takto vyzeral môj deň realitného content creatora. Roman! Ale čo to? Už to točíš? No čo to dneska máme v pláne? Kamaráde, dneska ideme Bernolákovo a potom ideme Borimol, takže dneska 3 dní. Nice, takže najprv toto. Kavičku. Takto sa o mňa môj klient stará, pozri. To nejde hovoriť o zlým. A prečo máš Zetko tu? Lebo už nie som. Už som pečko. Piti palby. A kde máme namierené? Bernolákovo ideme natočiť dvojizbový byt, novostavbu na prenájom, čo kúpil môj klient investične. Cena, pomer, výkon, slušné čísla. Je to 17 minút, teraz to aspoň ukážem. Poďme na fotky. Fotím na 3-krát a potom v postprodukcii si to všetko v Lightroome zlepím dokopy. A takto vyzerá nejako ten finálny výsledok. Wow! Ďalej, čaká nás Reels video, takže Ronin a Sony A7S III. Točím vo formáte 4:2:2, 10 bit, 4K, 60 frameov. A prečo 60 a nie 100 alebo 50? Pretože v DaVinci, keď máš timelineu 25 frameovú, tak speedram si sekajú a nevyzerajú plynulo, takže timeline 30 fps. A tu vidíš kúzlo, ako sa dvere vedia automaticky otvoriť. Proste video dám pospátky a dvere sa magicky otvoria. No a teraz si vychutnaj finálnu ukážku. Ale keď som mladý a chcem začať, dajme tomu, žiť v Bratislave, čo by si odporúčal? Upísať sa na 30 rokov, alebo skúsiť si najprv život v prenajme? Lebo otázka je, že či kupuješ byt pre seba na bývanie, investične, alebo že čo od toho očakávaš, vieš, to by som sa ja najprv opýtal. Vieš, akože jak to ľudia hovoria, nechcem nikomu platiť, ale ty ešte ani nevieš, že ty chceš bývať, v akom byte chceš bývať, čo ti vyhovuje, čo ti nevyhovuje, nemáš skúsenosť, vieš. Poješ niekam do paneláku, zistíš, že to není pre teba, poješ na nejaké novostavby, tam zistíš, že to není pre teba a prenajme si garáž a zistíš, že to je top. Sranda, ale chápeš, že potom treba si tým prejsť, mať ten návyk, že niečo splácam a aspoň na ten necelý rok si to skúsiť. Že to je... Hezký pokoj. Ideme na to. Starky. Hej, to je Olako. Čauko, čauko. Mladý, šikovný. Ďakujem. Servuste. Tak čo nám ideš ukázať dneska? Idem vám ukázať dvojizbový byt v tomto developerskom projekte Promenáda Bory. No, začneme klasikou. Lokace. OK, čo sa týka lokality, tak sa nachádzame v Lamači, Bory Promenáda. Sú to novostavby, pomerne známe, veľmi obľúbené. Čo sa týka benefitov tejto lokality, tak sú to určite všetky služby, ktoré sa tu nachádzajú, či už Kaufland, detské ihriska, Bory Mall, Bory nemocnica, takže v podstate všetko potrebné tu je na dosah. OK, takže nemusím nikde chodiť. Nemusíš nikde chodiť. Všetko tu máš. OK, ak vás môžem poprosiť iba tie saponáty, no tie choš. To si budeme presúvať. Máme kľudne do jednej. V podstate toto pôjde dopreč a ináč škrtíme. Takže chalani šli dopreč, no a ja si začínam väčšinou fotkami. Počúvaj ten zvuk. Jaj. Keď fotím, tak statív mám cca vo výške pásu. Nájdu sa výnimky, ale čo je dôležité, všetko si držím pekne v rovine. A máme tu opäť video, takže nachystám si setup, ideme Reels formát. Keď natáčam, používam ninja štýl, to znamená idem päta špička a rýchlosť pohybu je plynulá. To znamená, že nepridávam a ani nespomalujem. A vždy sa snažím točiť na 2 dobré zábery, aby v postprodukcii som nenadával tak veľa. No a častokrát sa stáva, že s kamerou cúvam dozadu. Najprv sa zameriam na objekt, cúvnem si a v postprodukcii dám reverse a som tam, kde som chcel byť.
A tu máš finál. Gotta bring you close to tell you that you're my lucky strike. And I got to tell you, if you didn't know, that you're my lucky strike. And I got to tell you, if you didn't know, then I got to tell you, you're my lucky strike. Cooler than cold, I'm all in. So load up the dice, so heavy. Estaters, we play to win. V prvom mieste. Očistiť to, pánočky? Ja si dám prezúky. Takže... Aj bytík ide do pre... Pre nájmu. OK, nice. Dlhodobá správa, staráme sa o prenájmy, to aby to fičalo, aby to boli stále nájomníci. Takže to není klient, ktorý sa vám námatkovo ozval. Nie, to už je spokojný klient na odporúčanie. OK, Cez rodinu. tak to má byť. Tak. Tento rozumiem, podľa. Peškovi sa veľmi páči, má na veľa. Pozrieť kúsok, čo tu je. Neviem, či si videl film Väznica Shawshank. OK, už posledný bytík konečne. Poradí tretí. Začnem si fotkami, toto si trošku vylieštím, lebo som vo vonku. Štýl, ktorým fotím, sa nazýva Continual Bracketing, takže mám 3 fotky v 3 rozličných expozíciách. Točenie takejto nehnuteľnosti mi cca zobere hodinku. Záleží od veľkosti nehnuteľnosti, plus ak chce klient ešte fotky, tak nejaká tá polhodinka sa pridá. Samotný edit, ktorý uvidíš na konci, mi zabere cca 2 hodiny. Niekedy viac, niekedy menej, záleží od toho, čo klient potrebuje ukázať vo videu. A ak máš nejaké otázky, tak mi kľudne napíš, rád pokecám. Ak by si chcel vidieť viacej mojej práce, tak navštív blackmango.sk. No a teraz si vychutnaj toto nabombené reelsko. Estaters, we play to win. Keď porovnáme, dajme tomu, také fotky bežné a tie fotky vaše, čo myslíš, má to nejaký vplyv na tú klikanosť? Určite je dôležité, jak inzerát pôsobí na internete. Celkovo, keď si roluješ, ak to je psychológia, to, čo je pekné rozžiarené, ťa donúti minimálne zastaviť alebo rozkliknúť. Tie prednosti tej nehnuteľnosti vyhrávajú a my ich tými fotkami a tou vizualizáciou celkovo vieme ukázať, vieš. Keď niekto má naozaj krásny byt a nafotí si základné fotky, tak bohužiaľ ten byt je v realite možno krajší než na tých fotkách a my to nevieme pretaviť do toho. A preto robíme s tebou, Roman, pretože... 5 rokov sme spolu hore. 5 rokov chodím do Bratislavy, aby som... Ale čo len do Bratislavy? Košice, pamätáš si? Košice, Stredné Slovensko, Trnava. Bytov. V Trnave bol dobrý bytík, to bolo nádherné, no. Pre človeka, ktorý točí, fotí, tak rád točí, fotí pekné. To dáva akože zmysel, podľa mňa. A Trnava bol, ten mezonet bolo prvá taká moja šupa, že som si povedal, že OK, lebo treba si uvedomiť, že keď ty vidíš tie videá z USA, kde sú miliónové baráky, tak na Slovensku toľko ich není, hej. Že možno ani neurobia tak dobrý strih a kvalitu jak ty, ale tá nehnuteľnosť sama o sebe je tak luxusná, že to video vyzerá krásne. Vyzerá, presne. A niektoré videá akože sú nabombené, ale treba si povedať realitu, že na trojizmovom byte také video neoplatí sa ti za prvé robiť, za druhé ten budget by bol úplne niekde inde a za tretie nemáš tam toľko toho, čo ukázať, takže aj to je veľmi dôležité. Pondelok, Do obeda. posielam fotky. OK. Čo mi dejko? To sa volá, že hovno v kravate. Vieš, aspoň na čo spravíš. Vieš, pošleš taký že pracuje na mňa, vieš, a pošleš fotky a na video ešte niekedy. No a vidíme sa v ďalších videách, takže čaute. Čaute. Wow. Viac mojej práce nájdete na blackmango.sk.